ani chceme reagovať, alebo bereme to ako návrh a možno výzvu na spoluprácu. Ale áno, tá myšlienka je lákavá, veď o nej hovoríme. Je tam samozrejme viacero keby. Bolo by treba, kebyže sa postupuje takto, bolo treba doriešiť otázku tých verčiek, ktoré jednoducho, alebo geometrických plánov, ktoré boli urobené dnes, včera, pred rokom a samozrejme do toho transformovaného materiálu nešli. To je jedno o koľko centimetrov, ale nešlo by to. My v prostredí SKM-ky by sme to tam hravo vedeli dotiahnuť, pričom by ostal ten problém, že čo s tým, keď v záznamoch podrobného merania by boli trošku iné súradnice a je to záznam ku geometrickému plánu, ten prišiel s nejakou listinou. Nie je to totiž iba technický problém a vysí tu nad nami duálna prevádzka, ktorá by podľa projektu OPIS mala začať za 5 mesiacov. Ja mám obavu, že ten GIS-ový produkt nie je tak robený, aby sme mohli nejakým spôsobom preberať tie VGIčka do takto transformovaného operátu jednoducho. Tam každá zmena, každé posunutie o centimeter, o 2, na to je špeciálny mechanizmus X, ako keby to bola oprava. A mňa z toho trošičku bolí hlava, ako to celé bude. Plus ešte ten problém je aj ľudský. Neviem, na koľkých správach katastra máme naozaj ľudí, ktorí by toto zvládali. Teraz všetci migrujú, opravujú údaje a neviem, no za 5 mesiacov budú pravdepodobne, ak to všetko dobre pôjde, mať duálnu prevádzku. To znamená, že budú aktualizovať v SKM-ke, budú aktualizovať v tom GIS-ovom produkte, ktorý toto asi zatiaľ nevie urobiť. Čiže sú tam veľké otázky, ktoré zatiaľ nie sú vyriešené. Myšlienka samozrejme je lákavá a minimálne tie veci, o ktorých Vlado Raškovič hovoril, vrátiť sa plánu tak, aby vyzeral ako pred 2 rokmi, to sa mi veľmi páči. Trošku riešiť inak identické body a tak ďalej. A ešte ďalší problém je, ako náhle ja preurčujem číselnú hranicu, ktorá je už raz určená číselne a ak by som ju transformoval, povedzme, v tých územiach cez AVTS, tak tam je to skrátka iba transformácia. Ako náhle to preurčím, tak dostávam iný číselný výsledok, možno trošku veľa. Pán kolega tu hovoril o 28 cm. Mne sa tiež páči ten údaj a dlhšie sa ním už zaoberám, má svoju logiku z predošlého merania. Ale je to problém mať dvakrát číselne určenú tú istú hranicu alebo tú istú čiaru v mape, ktorá je tá istá a v skutočnosti nie je tá istá. Ale je to podnet, ktorý je lákavý. Ja to chápem tak, že je tu teda ochota pokračovať asi na tej práci, ktorá aj doteraz bežala, čiže do komisí, ktoré budú pripravať nejaké ďalšie úsmerné a technologické predpisy, prizývať aj ľudí z praxe a dať priestor teda prezentovaniu aj týmto názorom a vydiskutovať si to možno v týchto pracovných komisiách. Ja by som týmto postupne uzatvoril tému ETSK 03. Ja sa ospravedlňujem, tu boli ešte ruky hore, ale čas žiaľ beží a máme tu ešte ďalšie 2 témy minimálne a sme povinní, alebo aspoň teda morálne povinní ich otvoriť.